Tento diel Makeup and Gossip ti prináša L'Oréal Paris. Ahojte, keďže je nedeľa, tak práve sledujete ďalšiu časť show Makeup and Gossip, ktorá sa natáča v priestoroch salónu Beauty Factory. No a mojou dnešnou hostkou je Miška Chrkava. Ahoj Miška, vítaj. Čauky. Ty si na Instagrame ako Michelle Graffy, na čo to sa ťa opýtam, že prečo. A to všetko vysvetlíš. A v bio máš napísané, že si co-founder of Sexuálna výchova, zasnúbená s mojim intkom Punetom, Rolltown Official. Takže toto všetko a možno oveľa viac dobre. Preberieme. Ale predtým, než začneme, tak obligátna otázka. Ukáž mi tvoje najobľúbenejšie produkty, bez ktorých nikdy neodídeš z domu. Bez ktorých nikdy neodídem z domu. Balzam na pery, to mám teraz tento obsesiu, to mám inak od Saši, operenia z Holet, ktorá bola u teba, tak ona to na Instagrame. On je taký, že zmení farbu. A čo to je, aká značka, ešte povedz divačkám? Essence. A on je stále do ružová ako keby? Áno. Do ružová. Ale on sa tak akože prispôsobí. Druhú vec je hrebeň, akože netuším odkiaľ, ako dlho mám, ale sme si dokáže kabelky väčšinou. A už má čo to chutak za sebou, určite. Lebo ja to vidím, tieto zúbky. Proste hrebeň a krém na ruky. Dobre, ten je aká značka? Vieš čo, toto mám Body Shop, ale čo ale je to väčšinou, jedno, hej, že krém na ruky, balzam na pery a hrebeň väčšinou. Dobre, my sme sa dohodli, že sa budeme líčiť, keďže ty si taká stále taká farebná, aha, že tým si taká príznačná. Stále ťa vidím na Instagrame, že máš modré, zelené, ružové tiene, takže budeme robiť niečo farebné na takú summer party letu. Dobre. Proste. Ja som sa len modlila, aby si nepovedala, že pôjdeme do modré. Ani ja ešte naposledy tie modré, ktoré som si robila, som bola tak nespokojná, že modré som vyradila. Že... Takže budeme do ružová? Áno, do ružová. Chvála Bohu. Teším sa, máme tu na to prichystané aj farebné to je tak rôzne. Úplne sranda, ja mám tie isté. Áno, to sú tie isté. Je to od NYX Professional Makeup, takže na to sa veľmi tešíme. Poďme hneď na prvý krok, čo začíname. Dávam si gumečku do vlasov. Dobre, daj si gumečku do vlasov. Mám skincare spravednú, takže väčšinou si nedávam žiadnu podkladovú bázu. Niekedy, keďže po obede niekam idem, áno, a už si nerobím celú skincare, tak si dám podkladovú bázu, ale inak málo kedy. Dobre. Ale tento make-up, inak to už musím takto držať, lebo je v ňom tak málo, najobľúbenejší. A nehydratačný. On je hydratačný, on tak málo kryje, málo že kryje. Sa mi zdá. Ja akože ak na toto je, že raz za pol roka, že ja mám výražku, chvála Bohu, ja nemávam, nepotrebujem až také krycie a potrebujem hydratačné. Áno. Takže tento, to som raz od nejakej make-up artistky, ktorá ma malovala, som to od nej obkúkala a odtedy ho používam. Dobre, ja mám zase ako naprotivok L'Oréal True Match, on je tiež taký, že není veľmi, veľmi krycí a je taký skôr na vodovejšej báze, čiže je to niečo podobné. Ty si nanašáš štetco. Dobre, ja si dám na moju húbku. Štetco. No ale vysvetlí nám, že prečo Michelle Graffy. To sa ma asi nikto nikdy neopýtal. Čo? Prečo? To je ako prvé, čo by napadlo, že prečo, keď ty si Michaela Chrkava, že prečo Michelle Graffy. Vieš čo, to je strašne dávno. Ja som fotila kedysi, ja som asi od 13 fakt, že veľa fotila, chodila som na rôzne súťaže. Fotila čo? Akože všetko, na fotografický krúžok, že na tablá som fotila, v kvetinky v záhrade som fotila. A keď som išla na vysokú školu a tedy nejak prišiel aj Instagram a toto všetko, tak som rozmýšľala, že proste, že čo a nejak som spojila Michelle, neviem prečo. Áno, a fotografii. Ale stretávam sa s tým často, že napríklad, a to si budú pamätať podľa mňa hlavne Bratislavčania, volá kedy Boom SK, neviem, či si pamätáš. Ja som, neni Bratislavčanka, ale som počula o tom toľko príbehov, že ja keby som bol. To bol predchodca Instagramu a podľa mňa Mark Zuckerberg ukradol túto ideu komukoľvek, kto založil Boom, ale proste išlo o to, že sa chodilo po kluboch a ľudia sa tam dávali fotiť a potom sa to pridávalo na tento Boom a každý sme tam mali nejaký nick, pod ktorým sme vystupovali a doteraz tí ľudia, že ten nick im tak prischol, že ho do dnešného dňa koľkokrát používajú. Čiže ty máš takto v podstate Michelle Graffy. Áno, áno. A už som to, ja som teraz, ako mi zablokovali Instagram, tak som aj uvažovala nad tým, že si to nejako zmením, ale nechala som to nakoniec tak, aj keď mi to vrátili. No a ty si predovšetkým veľmi známa ľuďom kvôli tomu, že sa venuješ sexuálnej výchove, tak sa vlastne volá aj Instagramový profil Sexuálna výchova? Áno. Ale ešte vidím, že máš, prepáč, že máš korektor, poďme stať korektor. Mám korektor, toto som sa naučila tiež od Lucy Makeup Artist, lebo ja mám extrémne kruhy pod očami. Áno, a ja. Víte, keby ich nemám, tak by som asi aj nepoužívala vôbec make-up a tieto pleťovku a všetko, ale mám kruhy pod očami a toto je také, že do oranžova. Že predtým som vždy používala čo najbelšie, aby mi to zakrylo, čo teda sa asi nemá a mám, on je takýto oranžový. A čo to je za značku? Fenty Beauty. Ja ináč zase mám Maybelline a ten je zase do ruž.
rúžová a tiež, áno, určený, tak, tiež je určený na toto, presne na kruhy pod očami. Takže ako si sa dostala k tomu, že si sa rozhodla, že ideš rozprávať o sexe? Ja som vždy bola veľmi otvorená v týchto veciach. A už na vysokej ja som bola v študentskom rádiu a mala som reláciu muži versus ženy. Mm-hmm. Takže už vtedy ma to nejako tam ťahalo a potom vlastne sa to dialo tak, že ja som začala riešiť veľa zápalí močových ciest. Áno. A zistila som, že veľa dievčat vôbec nevie ani, že proste musí cikať po sexe. Mm-hmm. A úplne základné veci, a to, ma to úplne tak rozčulilo. A potom sa stala taká vec, že prišla korona, ja som sa rozišla s frajerom. Mm-hmm. A objednali sme si všetky kamošky, proste vibratory. Áno. Taký, že breakup starter kit. A ja som dala na storky a strašne ľudia o tom začali písať. Ja som začala viac riešiť sex a potom prišla tá korona. Všetci robili live streamy. Ja som ťa ináč vtedy začala registrovať. Presne počas covidu s vibratormi. Ja. Mi to strašne páčilo, lebo takéto nič nebolo dovtedy. Vtedy som za to začala trocha tam viac riešiť a povedala som si, že dobre, spravím teda aj ja live stream, keď všetci robili live stream, poďme sa rozprávať o sexe. Mm-hmm. A vtedy fakt ľudia sa ma veľa, veľa pýtali. Úplne som tam zistila, že naozaj tam je ten dopyt, že tí ľudia sa nemajú koho pýtať tieto otázky. A tam sa vlastne vtedy pripojila Vala. Áno, to si pamätám. A ona mi dávala tie rôzne otázky. Ona to mala pôvodne vymyslené s Denisom a nakoniec sme to robili my dve, že ona tam mi napísala a hneď po tom livestreame sme išli, že ideme robiť podcast. Dobre, ale ako keby ty si zase nebola, že odborník, hej, že vlastne, ale už teraz mám taký pocit, aj teda tu ten Instagramový profil, ktorý máte, že už nabral. To je ďalšie. To je tu rozjasňovať, čo ja neviem. To je concealer. To väčšinou používam ešte troška blečí, to zase, že fakt dám len sem a tiež iba tak rozotriem. Dobre, ja zase klasika moja L'Oreal Modern Concealer. No, že už teraz vlastne vyzeráte tak veľmi profesionálne a aj si tam pozývate veľa takých odborníkov. Ano. No, my sme to zo začiatku sa aj tak volali, že sme samozvané sexpertky, že my sa proste nie sme odborníčky, ja sme to všade hovorili, že nie sme odborníčky, iba sa proste nehanbíme pýtať a hovoriť o tom. A veľa vecí sme vyhľadávali na internete, rôzne štúdie a tak. A potom sme začali s odborníkmi, urológov, psychológov, gynekologičky, proste všetko. A teraz už je to tým, že už fakt sme mali veľmi veľa odborníkov, tak ja už som tiež pochytala strašne veľa vecí. Máme 85 epizód, takže z každej som sa niekedy niečo naučila. Toto je najlepší produkt na svete. Áno, čo to je? To je Huda Beauty. Mm-hmm. A to je tak brutálne pigmentové, to mám už druhé balenie, že toho stačí úplne maličko a nádherne to tvaruje lícne kosti, to je že najkrajšia vec. Môžem si to od teba požičať? Jasne. To vyskúšam, lebo mi to pripomína... Som si kvôli tebe a tomuto umila štetce a som na seba veľmi hrdá. Pripomína mi to Refi Beauty, ona má tiež takéto, taká jedna britská blogerka, ktorá si založila svoju vlastnú značku. Áno, to si hovorila už niektorých týchto epizód. Ale zároveň tu mám aj Chanel, ktorý je ináč tiež veľmi podobný, takže aj ten používam. Ja mám rada takéto krémové produkty. A ja. Je to super. Dobre, čiže to si dala ako líčka. A ty si stala riadne, počúvaj. Však tak summer look má byť taký bronzový. Áno. Počúvaj, ja som túto od Bianky obkúkala v tomto videu. Čo? A doteraz to robím, že si to ťahám až sem. Učím sa z tvojich videí. A ja zase vidíš, Bianka ma zase namotala na húbku. Čiže nás namotala už na veľa vecí. Ja už si kúpiem aj jej masla bambucké, na ja ktoré nedám dopustiť. Ja mám na sebe jej teraz ten oleček Glow a nedám dopustiť tiež na jej produkty. A ja mám bambucké, takže sme sa tak zasmiali, že sa obidve tak trbliecame. Dobre, ja si tam dám aj toho môjho trošku pudrového mixu z tejto mojej zázračnej palety najobľúbenejšej a dám si aj túto trošku do tejto vlasovej oblasti. Čo je ďalší krok? Máme contouring? Dávam si, že buď sa ponáhľam alebo sa neponáhľam. Toto sú líčka a tie si nerada úplne dávam, keď sa ponáhľam, lebo sú strašne pigmentové a bojím sa, že vyzerá ako Marfuša potom, že to nie je toto. Dobre. A strašne dlho som ich zháňala, že všade sú vypredané a kamoška mi dojesa z Kanady. Čo to je za značku? Rare Beauty. Aha, Rare Beauty. No, ja mám zase od NYX Professional Makeup takúto obojstrannú tyčinku, čiže tam máte rúžovú a červenú, čiže asi... Buď to, a ak sa ponáhľam, tak používam tieto, ktoré už nemajú ani vrchnák, sú z primerku, majú milión rokov a tie používam. Dobre, takže sme rozobrali vlastne túto tvoju sexošku, ale teraz ju máš, vlastne už Vala tam nefiguruje, teraz je tam Denis. A ako ste sa zoznámili, alebo ako ti napadlo prizvať chalana napríklad do tejto show? No, Denis teda vlastne pôvodne z Valo vymyslel, takže on zo začiatku bol v niektorých našich epizódach ako tak, host. Áno.
On tam zvedku bol, potom tam opäť chvíľu nebol, takže keď mi Vala povedala, že končí, tak on bol hneď moja prvá myšlienka, že on s tým už má skúsenosti, sme kamoši, vychádzame spolu super a ľudia ho poznajú, ľudia ho majú radi, takže on bol akože moja úplne prvá voľba. A on zase vlastne zastupuje takú tú mužskú stranu homosexuálnu presne, v podstate, presne, čiže to je tiež zase iný rozmer, čo je super. Je tam fajn, že tam je tak teraz taká mužsko-ženská energia, áno, aj to je veľmi fajn, aj hej, to, že zastupca LGBT, tak to je tiež áno, super, takže aj super, vtipný. Vlastne, ty máš priateľa, respektíve už snúbenca. Je zaujímavé, že vlastne pochádza z Indie. Odkiaľ z Indie pochádza? On je mesto vedľa New Delhi. OK, čiže Gurgaon pri hlavnom meste, ako keby taký nejaký satelit. Koľko ste spolu? 3 roky budeme mať teraz o mesiac. 3 roky, wow. Čiže už ste zasnúbení a svadbu budete mať teraz niekedy, nie? Samista v septembri. Príde celá jeho rodina, predpokladám. Neprídu úplne všetci, ale príde jej sestra, rodičia prídu aj nejaké kamoši. Mm-hmm. Nepríde až tak veľa, lebo chceme mať aj potom Indicku v Indii. Aha. Takže aj sú starší rodičia, mm-hmm, alebo tak už lietať, alebo tak, tak neprídu úplne všetci a potom v Indii to s nimi oslavíme. A on tu žil na Slovensku, alebo ako ste sa vlastne dali dokopy? Toto ako nám on vysvetli? On išiel do Košic študovať. Tam študoval 2 roky. A čo študoval? Na technickej. Uh-huh. A potom prišiel do Bratislavy a vlastne hneď ako sa presťahoval do Bratislavy, tak sme sa mečili na Tindri. Je, takže na Tindri, vy ste taký ten moderný pár, čo? Absolutne. Tak to ako super. A je to také, že pokladáš to, že od prvého momentu, že už to bolo jasné, že ide to dobrým smerom, alebo tam boli nejaké ups and downs? Ups and downs ani nie, ale nechcela som ja veľmi frajera v tom čase. Ja som bola prvýkrát v živote sama, úplne som bola šťastná, že som single. A bolo to fajn, zo začiatku som ani nechcela, ale my sme sa začiatku veľmi rozumeli, takže to malo potom už rýchly spad, že ja som začala vyhľadávať jeho spoločnosť a tak a už to potom išlo rýchlo. Super. Dobre, čo je ďalší krok, prepáč? No, tiene. Takže už ideme na tiene. Tiene si dávaš so štiecami? Áno. Ja väčšinou, toto sú moje najobľúbenejšie tiene, toto mi darovala kamoška pred, ja neviem, koľkými rokmi. Tieto Naked, to si pamätám, to bol obrovitanský hype pred a tieto, rok. Presne tieto cherry sú, že ja ich non-stop používam a to je, že majú akože go to tiene. Mm-hmm. Ako základ ich aj používam? Áno. Ja zase používam ako základ veľakrát na oko z tejto mojej NYX paletky, také tieto neutrálne púdre, čiže to tiež si vieš použiť aj ako tieň. Čiže to si vlastne teraz nanesiem na celé viečko. Čiže ja tak do polky si to tam dávam väčšinou. Ja sa najprv na teba pozriem, že ako... Toto, ja tiene inak vôbec neviem ani... Akože oči by som chcela mať nejaký kurz, lebo akože blendovať tiene a robiť si linky sú veci, ktoré stále úplne neovládam. No základom je mať dobré štiece, že na každú jednu tú činnosť musíš mať k tomu určený štietec. Aha, ja robím toto všetko jedným, ktoré tu bol pribalený. No, tak hej, tak možno, že aj tam mi chyba a potom aj ako držíš ten štietec, lebo niekedy ho ľudia držia ako pero a takto, ale ono naozaj ho treba držať úplne, že najľahšie, jak sa dá, len tak akože špičkami prstov. Teraz, keď ideme do rúžových, tak mám veľmi rada tento, ako do stredu. Dobre, tak ten si od teba zoberiem, to je taký perleťový. Tento, áno, ten mám niekedy si dávam aj na celé oko, a že len tento je úplne také slabúčke na celé oko. A to oko je Revolution? Áno. To je Revolution. Že ten si ho dáme, že niekedy na celé oko a veľmi pekne to vyzerá. Dobre, čiže vlastne teraz si rozpracujem ten rúžový ako keby od polky oka von, tak? Áno. Dobre, a potom do neho budeme asi dávať niečo tmavšie áno, ešte. Áno, áno. Tie nikdy by sme do toho mohli dávať tie tmavo rúžové. Vždy vlastne začínajte od najbledšieho tieňa po najtmavší, že nikdy nezačnete, nehovorím, že nikdy, ale keď a možno nie ste až takí odborníci, tak ja tak tiež väčšinou robím. Uh-huh. No a tvoj priateľ asi aj dobre varí, alebo koho to vlastne bola idea, ako máš aj bio, ten Rolltown, to bol váš spoločný nápad, alebo ako ste sa k tomu dopracovali? Ja som stále hovorila, že mi raz uvaril a už bolo jasné, že budeme frajeri. Čo, ja viem variť veľmi dobrú Indiu, čiže keby som ti navarila, tak... No vidieš to? Dobre, aby to skončilo. No, akože indické jedlo som mala rada aj predtým a on proste fakt, že úžasne varí, vie perfektne variť a strašne ho to baví a vymýšľať a tak. A on predtým robil vo food trucku a on vždy mal sen, že chce teda robiť niečo. Ale mal to iba ako taký side job a ja som stále hovorila, že musíš. Že proste to, ako varíš, to, ako ťa to baví, že musíš
s tým niečo začať robiť a nakoniec teda vznikla táto rolka a už a je to jedna, je to jedna rolka alebo tam máte viacero rôznych druhov jedál? Čo tam máte všetko možno? Máme jednu rolku a máme tri druhy. Buď máme kuraciu alebo máme panír, to je indický sír, alebo máme mix, aj ten panír, aj kura dokopy. Aha, máme to úplne také, že jednoduché zatiaľ. Aha, a máte tam aj také, že rôzne ingrediencie sa tam dajú dať? Alebo je to už pripravená zmes, ktorá ide do tej placky a tak hotovo? Je to pripravená zmes, akože vie si niekto vypýtať bez nejakej ingrediencie, ale oni spolu veľmi dobre hrajú. Ano. Je tam kapusta, cibuľa, aj keď niekto nemá rád cibuľu, je tam červená cibuľa, že nevadí mu to väčšinou. A sú tam omačky, chili mango, chili ananás, a tie mi robí môj brat. A to som zachytila tiež. Tie nám robí môj brat. A potom máme vlastne to meso a ten panír, ktorý je namarinovaný asi v 20 indických koreninách. Mm-hmm. Takže on asi celé sa to zmieša do kopy. Je to také šťavnaté, korenisté, sladko, nejaké také. Že je to veľmi výrazná chuť, že si to ľudia zapamätajú, že ako to chutí. No musím to vyskúšať, lebo ja som veľký fanúšik. Ja vždy hovorím, že keby ma idú popraviť a teraz takéto posledné jedlo, ktoré si môžeš vypýtať pre popravu, to bola India 100%. Hej. Tieto sú nejak extrémne pigmentové. Sú veľmi pigmentové. A ktorú... Ty máš trolinku, tam máš iný odtieň. Aha, ozaj. A nevadí. Ty máš do ktorého ideme? Do toho ružového? Do toho ružového. A ty ho máš ale slabší? Slabší? Neviem. Nevadí, tak vieš čo, zoberiem si z tvojho pre istotu. To sú NYX paletky, táto bola podľa mňa nejaká limitka, inak si myslím. Toto je Sex Education. Á, tak to je sranda, to je jak pre teba. Úplne, že pre vás urobené. Hej, aj úplne farby super, takže... A tu si dávame kam? No, pokúsime sa to nepokaziť. A takto od konca oka si tak potiahnem. Dobre. A vždy si takto inklinovala k farbám? Že áno. Aj, lebo ty sa aj obliekaš tak veľmi farebne, aj sa tak líčiš farebne. Aj som... Odjak živa? Od puberty som mávala farebné vlasy, vždy som si dávala také farebné tužidlá. Takže ja som vždy som mala veľmi rada farby. No a ty odkiaľ pochádzaš? Z akého mesta? Ja som z Klatovej Novej Vsi, čo je krásna dedinka medzi Partizanským a Topolčanmi. No ale ty si musela byť veľmi výrazná, teda tam asi nie, na tú dedinku alebo mestečko. Áno, aj som. Aj stále si. Bohužiaľ, stále som a áno. Ja si pamätám, že aj akože obliekať, že mňa proste ja som sa posiela trikrát prezliesť, keď som odišla z domu. Aha. To bolo akože celé obliekanie moje a potom na výške som sa tak akože už úplne, že ja som začala aj sekáčok nakupovať. No takže nakupuješ aj v sekáčoch, inak to aj ja veľmi preferujem, ja milujem sekáču krásne, úplne také, že retro, to nemáš náhodou z mesta tam? Z vintage, hej. Vintage, presne, lebo toto nenájdeš v klasickom sekáči, že až takýto vintage. No a keď sa mám vrátiť naspäť k tej svadbe, to už máte teda za chvíľočku, tak už predpokladám, že máš vybraté asi aj šaty. Dnes som bola v poslednom salóne a teda učinila som finálne rozhodnutie a už mám šaty. No dobre, a určite si sa rozhodovala medzi ružovými alebo zelenými. Chcela som strašne ružové, ale nenašla som ani v tých salónoch, kde som bola a potom som veľmi môj sen bol mať trblietkavé, veľké, princeznovské, proste úplne mám v hlave presne nejaké šaty som chcela, že fakt, že čím trblietkavé, že fakt wow. Ale nakoniec mám vybraté také šaty, ktoré by som si nedala na seba, ani by som sa na ne nepozrela. A toto mi hovorilo veľmi veľa dievčat na Instagrame, keď som riešila šaty, že sa nemám na to akože úplne opíňať. A potom vlastne predavačka z toho obchodu, že ona ich tak vyťahla z takej zásoby, že nemusíte, že vyskúšate si, že môžeme na ne hneď zabudnúť, ale že ja vás v týchto vidím a dala mi ich na seba a mala som zimom riavky ja, kamoši, aj ona a že fú, toto sú a bolo rozhodnuté. Bola som ešte v dvoch salónoch ďalších, ale vrátila som sa k týmto, že a dokonca si ich kupujem. Hej. Tak to sú naozaj, že vôbec nie je drahé, čo som veľmi prekvapená. Dobre, ale potom v Indii, tam zase budeš mať asi nejaké to klasické, to sári? Jo, tak to nie sári, na sári väčšinou nosia tak, že von alebo nejaké slávnosti, alebo skôr možno, že staršie ženy, ale väčšinou mladšie a na svadby majú také vlastne, že lenga. Aha. A to je vec, ktoré ja najčastejšie a najradšej nosím a to sú sukňa s vysokým páscom a k tomu crop top. Aha, ale také asi vyzdobené to bude možno. To je tak vyzdobené, to je tak okamienkované, že mala som vlastne podobné na zásnubách a na zásnubách sú troška menej ozdobené ako tie na svadbe a to bolo tak strašne ťažké tá sukňa, že ja som z nej vystúpila a tá sukňa takto stála. Tie tieny teda máme, tie náhodná viečku. Ešte si niekedy dávam teda aj takto pod a buď si dávam tento, ktorým som začala, alebo ten stredný. Aha, čiže iba ale túto do toho vnútorného kutika si dávam? Takto si dávam celé, lebo aby sa mi koľko razy aj keď
si ten concealer dávam, že nech sa mi to tam nezá... Že si aj zafixuješ vlastne ten concealer. Takže... Alebo si dám niekedy farebný, asi sa aj teraz dám troška aj toho rúžového tam. Ako dala by som asi túto no, dole, aby sa prepojila tá vrchná časť s tou spodnou. No a ako vnímaš, tak určite tie rozdiely sú že veľmi veľké medzi kultúrami. Aké to je vlastne žiť s Indom? Že čo to obnáša? Čo také je úplne to, čo vás tak najviac rozdieluje? Že tam vidíš, že je to naozaj iná kultúra. Vieš čo, my veľa v takých základnom nejakom spolunažovaní nemáme až tak veľmi veľa rozdielov, lebo on nie je zase úplne typický Ind, on nie je nejaký, že ani rodinu nemá, že veľmi hinduistickú, ja zase tiež nie som úplne podľa mňa taká typická Slovenka, takže tým, že aj on už prišiel na Slovensko a ja som veľa cestovala, tak sme takí obidvaja otvorení, takže v tomto nejakom spolužití bežnom až tak nemáme. Čo vidím úplne iné je, aký má on vzťah s rodinou. Taký pevný asi, že? To akože v Indii tam pre nich je rodina absolútna sviatosť. Proste, že oni ako spolu nažívajú aj spolu, aj ako sa starajú deti o rodičov a tak. On každý deň volá s rodičmi hodinu, pol hodinu. To ja si absolútne neviem predstaviť. Mm-hmm. Takže toto vnímam, že je to akože úplne inak to berie, akože vzťah s rodinou. Dobre, takže ideme si dávať, trošku zafixovať vlastne ten make-up. A čo na to používaš? To máš MAC, a ináč taký ste mám od NYX, presne taký ten bielý prášok, ktorý netreba sa zlaknúť, lebo on je vizuálne bielý, ale on sa naozaj prispôsobí farbe pleti. Tak ako prijali fakt, že vlastne Punit neprinesol domov Indku? Akože z začiatku ono, tie isté strachy, aké majú aj my Európania, že čo sa tu kolujú legendy, ktoré sa strašia, že neviem, odišiel tam nejaký zahraničný s deťmi alebo niečo, tak to isté majú oni s Európankami. Že ten strach tam určite bol. Že čo? Že som Európanka a potom sa rozidem a ja zobrem deti do Európy a takéto. Že to, ale bolo to také, že jasné, povedali mu, ale nič, že by mu teraz zakazovali, alebo niečo, že iba tak akože povedal, že nech si akože opatrný, alebo tak, ale postupne to bolo akože fajn, že jediný, tiež ešte čo bolo také troška, bolo, že v Indii nemôžu žiť pred svadbou spolu. To sa môže living relationship a to tam nie je povolené. Takže my keď sme ešte spolu bývať, tak tiež to Punit musel vysvetliť, ale oni sú veľmi zlatí, veľmi otvorení a vždy si to nechajú vysvetliť, keď Punit povie, že toto je, tuto to takto chodí a tuto je takáto kultúra, tak oni, že ja som dobre v pohode. Áno. Že vlastne on dodržiava tie zvyky, ktoré sú tu a ty by si zase dodržiavala tie zvyky, presne, ktoré sú presne, tam. Tak. Dobre, zafixovali sme si make-up. Ja si idem takto, takéto, toto mám tiež už milión rokov, Essence. O, to je veľmi pekné, sú tie highlightery, to si tiež od teba požičiam, čiže highlighter si teraz A používam tento stredný. Dobre, ja na tento jeden štetec používam na všetko, takže... A dávaš si ich? Takto. Klasicky túto na lícne kosti. Ináč, čo to si hovorím, že dokedy mi to vydrží, čiže budem mať 70 a budem sa stále natierať trblietkami, ale hovorím si na vec. Dobre, a líčka si nedávaš? Dávaš. To mám toto tiež, to používam milión tisíc rokov. Klasika najväčšia z Avonu. Avon. Á, to je super. Fakt, že milión rokov ich používam a vždy si ich, niekde sa dá to dostanem, že niekto ešte robí Avon Lady, tak si ich objednám, lebo to odjak živa proste používam. Klasika, jasné. To ja zase si tuto namixujem, tým pádom zase z toho z tej svojej NYX paletky. Koľko? Ja som teraz pozerala, že máš nejakých 15 tisíc followerov na Instagrame. Ako dlho ti to už tak, že by si povedala, že zarábaš? Dá sa povedať, že ti už ten Instagram zarába? Je to taká tvoja hlavná náplň práce? Vieš čo, na osobnom ani nie. Na osobnom nemám tak veľa spoluprác, to vôbec. Sexuálna výchova, hej. Takže sexuálna výchova je vlastne tvoja práca. To je moja práca. Áno, to je moja práca. To je moja práca už niekoľko rokov. A nerobíš aj social marketing? Ale... Robila som, bola som aj v agentúre, aj som freelancovala, ale teraz už, ja neviem ani ako dlho. Ešte som bola teraz pár mesiacov v jednej agentúre, ale takže na menší úväzok, ale už možno po roka som čisto iba sexuálna. Aha, čiže zaujímavé, to som nevedela. Takže je to pre teba dostačujúce, lebo asi je tam potenciál podľa mňa, že sa to vie vyvíjať naozaj, že možno raz môže to mať nejaký zásah možno aj do školstva, alebo tak. Neuvažovali ste aj týmto smerom? My chodíme na školy už rok a pol chodíme na školy. Každý mesiac počas školského roka chodíme na dve školy.
Dobre, a čo, ako to vyzerá, že jednu hodinu ako keby si zoberiete vy, alebo... Chodíme v rámci takého projektu Hackni sa, je to úžasný projekt a my sme tam s viacerými aktivistami, influencermi, chodí tam napríklad Jovinečko, ktorý má o biznise, chodí tam Marek Mák, že mladý za klímu, je tam s ekológiou, chuť žiť, sú tam tréneri a takto sú tam asi, že 20 financopédie, že financie. Môžu si tie deti vybrať 3 prednášky. Áno. A my máme po sebe 3 hodiny vyučovacie, oni majú celý deň sa neučia a celý deň chodia po týchto prednáškach. To je super. A môžu si vybrať teda 3, ktoré za ten deň absolvujú a teda my sme jednou z nich. Väčšinou máme takú tému, že nahota v online priestore, nejaké posielanie nudes, online stretávanie, ale väčšinou aj tak sa s nimi skôr bavíme, čo ich zaujíma. A väčšinou to je, že prvý sex, menštruácia, antikoncepcia, veľa sú aj LGBT, nejaký coming out, sebaláska veľmi. A takto sa s nimi bavíme na všetky takéto veci. Lebo ja mám pocit, že dnešné školy naozaj, že deti absolútne nepripravia na taký ten život vonku, že veľakrát sa ešte učia také rôzne predmety, ktoré naozaj nevyužiješ nikdy. A že keby radšej sa robila takáto osveta, alebo by to boli oficiálne predmety, tak asi by to bolo. Ale možno raz. No nás, akože sexuálna výchova, keby bola na školách, je to úžasné a my to vidíme, ako extrémne chýba a tie detská to takto to nasávajú jak špongy a všetky tie informácie od nás, lebo extrémne to chýba. Dobre. Vieš čo, teraz obočie, ale obočie. Mám teraz spravené obočie, takže si asi ani nebudem, ale väčšinou používam to, keď takisto, keď sa neponáhlam, tak toto. Si prečešeš, to je taký gelik od Urban Decay. Benefit. Benefit. Ale väčšinou len tento essence, to je úplne úžasná vec, že toto je, má to aj nejaký pigment, trošku si toho že dám. Že aj na farby aj prečeše, aj za to. Ja mám zase od NYX Professional Makeup, tento glue, tmavohnedý. Aha. Čiže ono je to niečo na podobnom princípe a tiež si s tým prečešem, lebo ja mám staré tetovanie, čiže ja musím trošku. Inak Denisa som minule spoznala na kave, pretože tam sedel s jednou mojou kamarátkou. Strašne zlatý, talentovaný chalan. Hovoril aj on o tebe, že si veľmi zlatá, veľmi pekná, máš super štýl. Ďakujem, no tak to je. Odovzdávam komplimenty rovnako, lebo som tiež pochválila, že je veľmi pekný chlapec, krásne pery. No, proste sme pokecali, takže... No a hovoril, že hľadáte priestor. Už ste našli niečo? Nie, ale chceli by sme spraviť office a vlastné podcastové štúdio. Áno, máme aj obočie. Máme aj obočie, pozrieme sa, či som niečo zabudla, špirálu. Špirála. Ja mám Maybelline Falsies Real, toto mám veľmi rada, pretože má v sebe také vlákna. Aj tuto mohla by som ich na jedno oko vyskúšať, no, ja som videla u toľkých influencerkách. Ja som to videla u operenec Holec a naozaj... Že to bol taký boom táto akože špirála. Že... A ja som ju dokonca aj dosť dlho nevedela zohnať, že naozaj som chodila aj do DM-ky a furt bola vypredaná, alebo tam proste nebola, tak konečne som rada, že to som ju zohnala. Ale ona má také microfibers, také mikrovlákna a naozaj, že čím viac vrstiev si dávaš, tak tým ich máš dlhšie. Je nejaká spolupráca, do ktorej by si nikdy nešla? Pretože veľa báb mi na túto otázku odpovie, že by nikdy nerobili reklamu na vibrátory alebo erotické podmienky. Áno, to je to, čo ja by som robila ako prvé. A to je zase to, čo ty presne s týmto problém nemáš, takže čo je také, s čím problém máš? Čo by si, do čoho by si nikdy nešla? Vieš čo, čo boli také veci, do ktorých som nešla, sú také, že kolagén, elektronické cigarety a také veci, ktoré ani nepoužívam, nevyužívam, že keď to nepoužívam vôbec, tak do toho proste nejdem. No ale ty si založila OnlyFans. Tak o tom to mi porozprávaj. Tak ale to máš verejne na Instagramu o tom rozprávať. Čo ťa k tomu takže dostalo, že si si povedal, že ideš do toho? Vieš čo, mám veľa fotiek takých, ktorých mám, že v spodnom prádle, niektoré aj viacej odhalené, aj ma to baví také veci fotiť a Instagram mi to banuje, zahadzuje a tak, takže to dávam na OnlyFans. Som bola veľmi zvedavá, že či si niekto niečo vôbec akože kúpi, nejaké predplatné alebo niečo. Takže to bola taký experiment. A ako to hodnotíš? Ako máš veľa tých predplatiteľov? Vieš, že je to také, že už ti to aj prináša nejaký 2-3 mesiace to mám a mala som z toho 250 eur teraz. Na mesiac? Alebo na mesiac. Aha, no tak to je fajn. Na mesiac mám asi 30 fanúšikov tam mám. Aha, lebo ty si veľmi taká body pozitivity, čo sa mi veľmi páči, že ty naozaj sa nehambíš, že toto si ja stále musím opakovať, že koľkokrát proste, vieš, mám nejaké svoje veci, ktoré nemám na svojom tele rada, ale veľmi sa mi páči, keď tie ženy sa nehambia za to alebo ukazujú tie svoje nedokonalosti a ty naozaj, že
sa nehambíš, si krásna žena s veľkými prsiami a akože fandím ti, takže... Ďakujem, tie veľké prsia robili inak dosť veľké problémy v skúšaní šiat. Všetky košiky mi boli extrémne malé, ale áno, áno, hej, že aj kvôli tomuto body positive, že ja naozaj mám také fotky, aj ma to baví fotiť, áno. Aj... Je to také, že keď sa tak fotím, tak sa cítim proste dobre a cítim sa viac sexy, aj keď sama seba sa tak fotím. Nefotím, že úplne odhalené, spoiler alert, že sú tam väčšinou také veci, že keby mi to akože líkne, že by mi to nejako ušlo, tak by som to akože prežila. Že nemám tam úplne odhalené. Že nemáš sa za čo hanbiť úplne. Áno, že nemám tam vôbec také, že veľmi odvážne, úplne odhalené veci, ale tak... A čo na to hovorí Punit? Že napríklad on alebo jeho rodičia alebo tak vedia o tom napríklad jeho rodina, či to radšej ani neriešite? Jeho rodina neviem, ale jeho cena ma sleduje na Instagrame, takže aha, je to možné. Ale možno nevie, čo je OnlyFans, možno na to neklikol. Neviem, dúfam, že niekde klikol. Punit je taký, že pokiaľ fakt to úplne nejako nepreháňam, neodhalujem sa tam úplne, tak je taký, že... A ukazuješ mu tie fotky predtým, než ich zverejníš? Niekedy áno. Niekedy pošlem neskôr jemu, niekedy mu pošlem neskôr jemu a... A on ťa nefotí, že ty sa asi fotíš nie, sama? Nie, nie, že chceš mať pri tom taký ten svoj... Aj to, ale on má absolútne zlé... Viete, dobré, ako vyzerá indické filmy a indické videá. Takže to vôbec nie je dobré. No, to aj Fero Joke si pamätám, že niekedy parodujete to indické filmy. A to naozaj tam je také populárne, že tamto tí ľudia žerú také akože, absurdné situácie? To je vtipné, ale ja naozaj milujem bollywoodské filmy. Bollywoodské filmy sú podľa mňa úžasné, majú podľa mňa niekedy oveľa väčšiu hodnotu ako hollywoodské. Aj sú oveľa drahšie, oveľa peňazí viac do nich ide a sú nádherné, ja to milujem a sú naozaj veľmi dobre spracované a robia veľmi také, že spoločenské príbehy nejaké, že o viere, o, aj o menštruácii som videla dokonca indický film, ktorý je skvelý, takže toto je akože robia určite aj takéto, ale majú aj veľmi kvalitné filmy. Napriek tomu, že to môže byť dráma, tak oni začnú to spievať a tancovať a to sa mi veľmi páči. Rozmýšľam, ja väčšinou buď používam takýto, toto ja som aj najľúbenejšie, už máme veľmi malinký, taký proste neutrálny, ano. To ani neviem, čo to je za značku, Essence, inak som si teraz uvedomila, že mám veľmi veľa Essence veci, alebo mám rada aj napríklad tento rúžový a to je od MACu. A možno by som zmiešala oba dokopy. Dobre, ja tu mám takú kontúrku, len si ju otvorím. Dávaš si kontúrku, či nedávaš si kontúrku? Keď si dávam iba tento, tak si dávam, tiež mám inak tuším od NYXu kontúrku, ani ju tu tuším nemám, ale od NYXu mám obľúbenú kontúrku, ktorú si dávam k tomuto, ale... toto. Tá je skvelá, tá je strašne pekná. Tak to vyskúšam ináč, lebo táto je trošku taká moc nude, tak aby som si dala takú ružovejšiu. A budeš tam aj tancovať, že nejakú choreografiu, že sa učíš? Napríklad, keď budeš mať tú svadbu v Indii, tak akože je to tam taký zvyk, že musíte tam aj nejakú choreografiu tancovať? Ja som mala na zásnubách, lebo my sme mali zásnuby... Veď ty si mi vlastne gratulovala k svadbe. Áno, ja som si myslela, že si to zobrali. Veľa ľudí si už myslí, že to bola svadba, lebo už tam som mala tie šaty a už to bola taká slávnosť a vlastne Punit vieš dostala aj prsteň a ja som dostala prsteň. A ja som si vtedy pripravila ako prekvapenie pre Punita, to bol nápad jeho sestry. To som videla takú chorošku malú. Takú choreografiu, áno. A som si to po tajom, keď sa tam proste učila asi za 5 dní, ja som mala takú, že pol hodinu denne, keď som sa to mohla naučiť. A to bolo prekvapenie pre Punita. Ale na svadbe určite budeme. Aha. Na svadbe to je brutálna vec, to je naozaj v tých bollywoodských filmoch, to je, že najskôr ide nevestina strana ženy, nevestina strana muži, potom toto, potom všetci takto spolu, potom mama s dcerou, potom neviem čo. A tam je, že medzi sebou nám je také keby betle a to tam tancuje každý. Ale kto vás, dobre, ale ty ako vieš, ktorú choreografiu sa máš naučiť to, všetci vlastne sa učia jednu choreografiu na jeden konkrétny tanec? Nie, oni majú už viacero tancov a tie tance každé niečo znamená, niečo znázorňujú. Napríklad má, že dcera s mamou, že odchádza z domu a to sa tam akože spieva, oni do toho tancujú a každý niečo iné znamená. No a keďže to máme taký, že letný, tak by som si dala ešte takýto lesk. Dobre. A to je taký mier fialkový, akože úplne som od neho očakávala, keď som si to objednávala. Som si myslela, že bude taký tmavo-fialový, ale to úplne taký slabúčky a tiež je to Fenty. To si ešte vlastne dáme na vrch a môžeme sa už aj odfotiť. A tým pádom vlastne máme všetko. Miška, ďakujem ti veľmi pekne za návštevu. Musím povedať, že takéto ružové tiene som podľa mňa na sebe, že nikdy nemala, ale dala som to na teba. A myslím, že to môže byť celkom fajn na taký nejaký jasné. Colors of Ostrava. Alebo určite na festival. Takže líčili sme sa na štýl Summer Party. Ako vidíte, viac tak do ružova podľa Mišky. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si prijala naše pozvanie. Ja ďakujem za pozvanie.
a naučila si diváčky, že čo a ako. A ja ti želám len to najlepšie, lebo budeš mať za chvíľočku svadbu, tak aby ste boli s Punitom spolu šťastní, aby všetko vyšlo a vidíme sa na budúce. Ďakujem, ďakujem krásne. Ja ďakujem.